Veľa vážené publikum, predstavuje sa vám nový hrdina. Ak sa vám tá príhoda páči, nemusíte ju držať v tajnosti. Každý prechod cez hranicu je ťažký. Ja mám odísť z divadla. Je celkom jedno, kam ideme. Márna je vaša dokonalosť, ja som jej skrátka nehoden. Hereč je iba počas svojho života, nenecháva po sebe nič. Bola to trochu prívysoká prehra. Máte pravdu. Na to som zabudol, som král. Dobrý večer, milí televízni diváci. Aj dnes mám hostia, herca Juraja Kukuru. Juraj, v tomto rozhovore by som sa chcel venovať súčasnosti. To znamená, ty si riaditeľ divadla Arena, filmuješ, hráš divadelné predstavenia v Prahe, v svojom divadle Arena. V podstate máš strašne veľa aktivít. Takto je to, že to divadlo Arena, samozrejme, že v podstate je také, aké je, nie tým, že ja tomu rozumiem, ale je také, akým je preto, podľa toho, akých ľudí som v živote stretol. To znamená, že ja som veľa intendantov, výnimočných intendantov v mojom živote stretol na mojej ceste po veľkých európskych divadelných domoch. A vždy som si niečo ukradol. A ty vieš, že opisovať je dovolené, pokiaľ to nie je diplomová práca. To je dovolené. A len otázka, či opisuješ dobre a kvalitne. To znamená, že ja si myslím, že ak je v tom divadle, ak niečo je v tom divadle, takže je, ten zmysel je v tom, že nemá dramaturgiu. Áno. A nemá žáner. A ja si myslím a som toho názoru, že dramaturgia v dnešnej dobe nemá miesto, pretože je iná doba zase a to znamená, že ty nemôžeš robiť po tom, čo sa dnes stalo v Paríži, áno, nemôžeš robiť, áno. Čo si dramaturgicky pripravil predtým. To znamená, ty nemôžeš v roku 2008 urobiť dramaturgický, 2007 urobiť dramaturgický plán, kedy je hospodársky vzrast a hrať to v roku 2008, keď je najväčšia kríza, povojnová kríza v Európe. A zase nemôžeš 2008 kríze urobiť a hrať to 2009, keď príde hospodársky vzrast. Nemôžeš pre 2001 robiť urobiť dramatický plán, pretože svet sa zmenil útokom na dvojičky. To znamená, že musíš jednoducho nejakým spôsobom reagovať na to, čo sa vo svete deje a podľa toho proste, to znamená, že ja sa stretávam s režisérmi, s hercami, si ich nejakým spôsobom blokujem. Robím takzvanú eventualitu, ale vždy som rád, že ich mám na to, aby sme robili to, čo môže tých ľudí, povedzme, osloviť. To je jedna vec. Druhá vec je, že je to divadlo je pre mňa, ja som rád napríklad, že aj Slovenské národné divadlo s takýmto spôsobom pomaly vyvíja, že je tam modrý salón. A že proste sú tam formy, ktoré proste ľudí priťahujú za kultúru. My máme tam každý tretí štvrtok jazz. Ťažko sme ho rozbiehali, ten jazz. A začína v čase, keď jazz sa hral v kluboch a v baroch. A dnes je to jazz, dnes je Bratislava plná jazzu, to je aj naša zásluha. A ja myslím, že tu musím pána Valihoru spomenúť a je úžasný. A to, že akým spôsobom, ako pokorou, on to oceňuje, že majú takúto oficiálnu scénu každý tretí štvrtok. Potom prenášame operu z New Yorku, z Metropolitan Opera. Robíme detskú univerzitu, čo myslím, že je jeden. To je projekt, ktorý moja manželka ho vymyslela, ja za neho dostávam ceny, tak je to rozdelené. Chodíme sem na dovolenku na 5 mesiacov roku. Od decembra po apríl. To znamená, že ostáva ešte 7 mesiacov. Čo si myslíš, čo robí Oli v tom čase? Myslíš, že sa pláka s inými chlapmi? A že chodí na víkendy, každý týždeň? Nie, nechodí. Však sa na nás, keď sa zase vrátime. Pretože ona si myslí, že tých 5 mesiacov je hodných viac ako všetky ostatné dokupy. Preto som prišiel sem dolu, hoci som na mizine. Nemohol som neprísť. Nemohol som nechať len tak. A keď pred ňou spomeneš partu,
alebo hoci čo iné, alebo ovocie, tak ťa tak nakopem, že ti ani umelá výživa nepomôže. To si pamätaj. Rudo, máš telefon. Chápete? 3,70 kg, je to chlapčisko. Pardon? Mám syna! Som chlap! Tvoj syn sa nevenuje, je vedec, pokiaľ som... čítal, ano. Teda. Tak Filip je z hodou okolností. Poprvé hrá rugby, hral za Oxford, to považujem za najúžasnejšie. Oni robia tie veslovanie, box a Oxford a rugby. No a je profesor v Oxforde, takže to na ten vek je to, myslím si, ako... Ono je to s tými deťmi tak, že ja si myslím, že treba mať vydarené, neúspešné deti. Rozumieš? Keď máš vydarené dieťa a neúspešné, tak každú nedeľu ho máš doma, chápeš? A potom na obede a rozumieš? Takže sa nepreruší kontakt. Ale môj syn je v nedeľu v Singapúre prednáša. Rozumieš? Proste odporúčam vydarené, slušné, ale neúspešné deti. To považujem za, z tohto dôvodu za to, čo môže človek najviac, ako čo sa u svojich potomkov dosiahnuť. Teraz sa mi ho podarilo teda utrhnúť, príde z Oxfordu prečítať to, čo napísal do tej knižky, ktorú budeme teraz... Áno, veď ju tu máme. Kukura, jeho život, ako ho prežil Čičvák. Vlastne môžeme spomenúť pána režiséra. Ja si myslím, že to je úžasná knižka. Tam sa všetko dozviete, čo sme si tu na ne povedali. Výborne sa číta. Musím povedať, že Čičvák dal tomu, tým postávam aj mojej, románový príbeh. To znamená, že proste on rozpráva to ako skutočne románový môj život, ako románový príbeh na základe skutočných udalostí. Zdá sa vám strašne, že len čo sa muž a žena zoznámia, hneď ich začnú upodozrievať, že sa chcú brať. Ako keby ich nemohli spájať iné záujmy. Ako keby ženy neboli schopné čohosi väčšieho, vzletnejšieho. No, teraz začínate hovoriť ľudsky a rozvážne. Ste silná. Dnes pred prúdním sa kvôli vám zmenil celý môj svet. Myslel som na nezaplatené účty. Bál som sa budúcnosti, bol som na dne. Keď ste vošli, bol som ani omráčený. Moja krv sa okysličila. Mysel rozjasnila, odvaha stúpla. Nie je to čudné? Vráť mi sa na pláž. Sadni si. Ako by sa čosi malo stať? Rozpútali ste búrku v mojich predstavách. Dúfam, že nebudete taký hlúpy, taký triviálny a nepoviete, že lásku. Nie, lásku, nie. Na to sme povznesení, nazvime to chémiou. Chemické priťahovanie, zlučovanie. Jedným slovom, neuveriteľne ma priťahujete. No, ja nemám rád to slovo legenda. Vieš, to je proste... Ja práve sme sa o tom rozprávali. To povedia iní, ja, že legenda, si vieš, toto slovo legenda, to ma trošku... Lebo ja, ako sme sa dohodli obidvaja, keď sme sa teda, že my sme obidvaja počítali so všetkým, sme počítali. Ja som počítal so smrťou, sa musím povedať. Ale so starobou nie. A k tomu musím povedať jednu vec a využiť toto, pretože aby som to povedal, že mňa sa vždy hlboko dotýka tá úroveň, tá nízka úroveň, a ten vzťah k starobe, keď vidím napríklad v niektorých novinách,
novinách, ako teraz mi volal pán režisér Čičvák, že to bolo tiež aj od Delona, mi napísal, Čas ho dobehol o tom, že lámač srdci dneska takto vyzerá. To znamená, mne to pripadá zrazu, to je nepochopiteľné, to je úplne nepochopiteľné, keď vidíš fotografiu Jack Nicholsona a tam je napísané, pozrite sa, čo z neho zostalo. Miesto pokory, lásky, úcty, obdivu, vďaky, sa zrazu si a dočítaš, čo z neho zostalo. Keby to, a ja mám pocit, keby to považovali za chorobu alebo infekciu. Čo sa nám... Rozumieš? Keď človek vidí odovzdávanie Oscarov, a to je pár rokov dozadu, a prišiel tam ten Kirk Douglas, a celá tá sála vstala. A mám taký pocit, že my máme aspoň herci takú jednu výnimočnú vlastnosť. Jednak vieme prečítať emóciu a vieme si ju zapamätať a potom možno aj na javisku zúžitkovať. Tí ľudia tam vstanú úprimne, či sú už jeho fanúšikovia alebo bývalí rivali. Skrátka, všetko ide určitým spôsobom bokom. Juro, ja som sa veľmi rád s tebou stretol. Nejak ten život strašne rýchlo ubieha a máš veľmi veľa aktivít, asi aj ja veľa, a tie naše rýchliky niekedy idú iným smerom, myslím, čo sa týka vlastne, že sa nemáme kedy stretnúť. Pre mňa to bol veľmi zaujímavý rozhovor s tebou. Ja verím, že teda aj pre divákov, a želám príjemný zážitok pri nebezpečných známostiach. Ale ešte predtým by som ti chcel zaželať veľa zdravia a aby si v svojej aktivite nepoľavil. Takže nebezpečné známosti.